Dobrý deň, milí priatelia, opäť vás zdravíme od nás, MD Bavaria Žilina, kde sme si pre vás pripravili ďalší skvost z dielne BMW M. Tentokrát je to úplne nové BMW M4 vo verzii Competition, čo znamená, že pod kapotou sa skrýva benzínový 6-valec s výkonom 510 koní a prvýkrát v modeli M4 aj pomocou všetkých 4 kolies BMW X-Drive. To všetko v tomto krásnom balení v exteriérovej farbe BMW Isle of Man a vnútri nájdete kožu vo farbe Tartufo. Ak vás auto zaujalo, prípadne chcete zistiť viac informácií alebo ho vidieť naživo, neváhajte nás navštíviť alebo kontaktovať cez naše komunikačné kanály. Tešíme sa na vás, MD Bavaria Žilina.